A krásne bývajú mačky a to chcem Eni zalichotiť, lebo ona mačky má rada, má ich doma, obľubuje ich a že sú krásne, takže ja by som ťa chcela potešiť jedným štvorverším. By som povedala, zatúlané mačičky chytil cukrár v novom sade, vytrhal im jazyčky a zalial ich v čokoláde. Teda. Na tomto som vyrastal, na tejto morbidite. Ja k tomu chcem povedať len toľko, milí priatelia, že ja Olgu pravidelne vozievam domov z tejto relácie, dnes pôjde pešo.